Austrálski lekári sa obrátili na verejnosť s naliehavou výzvou, aby im ľudia nenosili do ambulancie dôkazy svojho zranenia. Množia sa totiž prípady, že ľudia uštipnutí hadom dotyčného plaza následne odchytia a prinesú ho v škatuli na pohotovosť v domnienke, že to lekárom pomôže urýchliť liečbu. Apel urýchlila dráma z minulého týždňa, keď uštipnutý hadom priniesol v prihľadnej krabičke na 10. pakobru východnú, ktorá je považovaná za druhého najjedovatejšieho hada na svete. Krabička s hadom a zvyškami sendviča bola navyše nezaistená a na klinike tak nastala všeobecná panika. Ľudia, to je... A mne sa páči, že jak niesol to hada, že si nebol istý, či prežije, že dal mu tam ten kúsok sendviča. Lebo zrazu si... To je ten pekný pocit, zrazu si zhovievavý aj k tomu, kto ťa napadol, lebo ty, keď mi zomrieš, nezistia, čo mi je, hej, čiže to... Ale to inak... Preto nekad ja by som nechcel byť v Austrálii uštipnutý ani napadnutý žiadnou pakobrou. Mne sa páči napríklad, jak v Malajzii skončia ľudia, ktorí sú napadnutí hadom. Som čítal teraz také príbehy, že v Malajzii tam žije niekde na Borneu pitón mrieškovaný. Ty možno sámko budeš vedieť, to je taký obrovský had. A ten, keď vás napadne, ten sa s tým úplne nesere, ten vás rovno zožerie celého. No. Normálne vás zhltne, no. Celku. A vraj si to miestni nevedia vynachváliť, lebo tam nefunguje veľmi akože zdravotné poistenia. Tak. Čiže oni vlastne, vieš, ušetria, nemusia vystrojiť pohreb, nemusia platiť drahé hrobové miesto. Čiže vlastne tam napríklad na dušičky oni nechodia na hroby páliť sviečky, oni chodia do pralesa na stromy, vieš? Že tu sme ho videli naposledy. A dokonca počujte, tam sa nehovorí odpočívaj v pokoji, ale odpočívaj v hadovi. No to je, že... To je na Bornejskej omši, je toto známe plas si a na plas sa obrátiš. Ale tu sa píše, že do ambulancie dôkazy svojho zranenia. Človek predsa nemôže byť zranený iba od hada. Zoberme si také domáce násilie. No tak keď náhodou utrpí pri domácom násilí, ak žena utrpí zranenie, no tak... privezie v krabici manžela, nie? A zase, ak manžel, tak prinesie tam v krabici manželku aj s tým tlčíkom na rezne, ano, zvlášť zabalené, aby tí doktori vedeli, o čo ide. V prípade, že sa nezmestia do jednej krabice, však krabic je viac, tak po častiach tam treba, aby tí lekári boli zorientovaní. Tak ja si myslím, že to je zle, že nemôžu to tam nosiť. Treba nosiť tie pôvodcov násilia a zranení do ordinácií. Dobre, ale má pravdu. Akože, nie, lebo však tam po hadovi sa pícha séru. Musia vedieť, aký had ťa štipol. Pokiaľ ťa zbije manželka, no tak tiež ti musia pichnúť nejakú inú asi. Ano. Alebo čo, ja neviem. Ale zase, ak ťa len uštipne, netreba. Netreba ju hneď. Dobre. A ja som mal než nápad, že toto sa dá aplikovať aj na slovenské podmienky, lebo keď ťa v lese hryzne medveď, vieš, a to zdravotníctvo je preťažené naše, aj tie pohotovosti. A keď ťa v lese hryzne medveď, tak ho zober zo sebou na tú pohotovosť a zaručene ťa budú riešiť medzi prvými. Samko, som rád, že si to vrátil na slovenské podmienky do našich lesov, lebo určite poznáte všetci tú príhodu, keď išli dvaja kamaráti dlhoročnú od základnej školy sa spolu prejsť do lesa a jeden mal tú smolu, že vretenica známa ľudovým označením zmia uštipla jedného z nich do penisu. Tak spadol, zvíjal sa v bolestiach a ten druhý vytočil 112 a pýtal sa, čo má robiť. No a tam mu povedali, ak nemáte nejakú otvorenú ranu v ústach, tak musíte ten jed vysať, aby sa zvýšila šanca, že váš priateľ to prežije. A ten tak ako pokýval hlavou, ďakujem za radu, a ten z tej zeme zvíjajúci sa spýtal, čo povedali? A on hovoril, že už ti nie je pomoci. Počúvajte. To je...
test skutočného priateľstva. My sa už roky doma riadíme heslom mojej mamy. Požehnaný dom, čo je pavúk v ňom. To vždy mama hovorievala, nezabíjať, nevyhadzovať. Tak my naozaj žijeme v symbióze aj s pavúkom, keď sa nejaký objaví, čo sa často stáva. Objavil sa taký dosť veľký na toalete. No tak čo, žiaden poplach, pokrstili sme ho Fero a ostali sme teda v tej symbióze žiť. Bola kamarátka, predčasom u nás na návšteve. Po chvíli povedala, že by rada na toaletu. Tak som jej povedal, nech sa páči, tam len nezľakni sa, je tam Fero. Neprišla 10 minút, tak som išla za ňou, že čo je. A ona sedela na schodoch oproti dverám na tú našu toaletu a povedala, teda neviem, kto to je, ale trčí tam už dobrú pol hodinu. Asi je zapečený, alebo čo?